Vítajte v e-shope AZ Krasa. Dnes si ukážeme, ako nakupovať v tomto e-shope. Zvolite si kategóriu, z ktorej by ste si chceli vybrať tovar. Môžete tovar vložiť do košíka buď z produktového náhľadu, alebo priamo z kategórie. Kliknete na košík pravo hore. Môžete upraviť množstvo, ktoré chcete vložiť do košíka. Potom treba stlačiť tlačidlo obnoviť, aby sa prejavila cena. Vyberiete si spôsob dopravy. Na výber máte 4 možnosti. Buď si vyberiete dopravu kuriérom, Slovenskou poštou, osobné prevzatie. V prípade dopravy do Českej republiky je zaúčtovaný vyšší poplatok. A ďalej vyberiete si spôsob platby. Pri platbe vopred na účet alebo hotovosti sa nedopláca nič. V prípade dobierky sa dopláca 1 euro. Kliknete na tlačidlo objednať. V okne vidíte sumár vašej objednávky, kde máte tovar, spôsob dopravy a spôsob platby. Vyplníte svoje údaje. Zároveň vyplníte aj telefón. Krajina Slovensko. Ak chcete nakúpiť na firmu, vyplníte aj firemné údaje. Ak sa dodacia adresa zhoduje s fakturačnou, tak vyplňujete iba dodaciu adresu. Zabudnite uviesť aj popisné číslo a poštové smerové číslo. Ak chcete niečo uviesť do poznámky, tak nám to kľudne napíšte. Kliknite potom na tlačidlo pokračovať. Tu je súhrn vašej objednávky, vaše osobné údaje a adresa, kde to chcete doručiť. Ďalej už len musíte kliknúť na tlačidlo súhlasím s obchodnými podmienkami, bez toho objednávku neviete dokončiť a pošlete odoslať objednávku. Ak je objednávka úspešne dokončená, zobrazí sa vám toto okno, kde uvidíte, že všetko prebehlo v poriadku.